Stretli sme sa tu preto, aby som oficiálne oznámil svoju kandidatúru na post primátora mesta Poprad v komunálnych voľbách 2014. Mesto Poprad leží v srdci štyroch národných parkov. Máme tu krásne vysoké Tatry, ktoré vidíte. Máme tu nízke Tatry, Slovenský raj, Pieniny, máme tu Aquacity, letisko, máme blízko na Liptovskú Maru. Myslím si, že Poprad si zaslúži, aby bol hlavným mestom cestovného ruchu. Nechoďme sa pozerať do Bratislavy, ako sa robí cestovný ruch. Keď si pamätáte, pred niekoľkými desiatmi rokov sme chodili nakupovať, len nakupovať lacné potraviny a veci do Poľska. A teraz chodíme obdivovať, ako rozkvíta cestovný ruch v Zakopanom. Robil som riaditeľa daňového úradu. Tam som zistil, že obyčajní poplatníci, daňovníci, nie sú ľudia, ktorí by mali platiť len dane. Sú tu ľudia, ktorí vytvárajú hodnoty a zamestnávajú ľudí. Preto chcem priniesť svojou osobou, aby sa mesto Poprad otvorilo novým projektom, aby sme dali zelenú mladým, šikovným ľuďom, aby starší ľudia prežívali dôstojnú starobu. Chcem pre Poprad zmenu. Mám kolo seba veľmi múdrych a šikovných ľudí, ktorí ma podporujú, ale túto svoju kandidatúru som si musel v prvom rade prejsť so svojou rodinou, s manželkou a mojimi troma deťmi. Plne ma podporujú. Takže tých, ktorí ma nepoznáte, volám sa Jozef Švagerko, som rodený Popračan. Žijem okrem štúdia stále v Poprade, venujem sa ekonomike, som poslancom mestského zastupiteľstva, som poslancom Prešovského samosprávneho kraja. Takže teším sa na vaše otázky a samozrejme také písomné vyhlásenie vám potom po tlačovke odovzdám. Áno. Ďakujem. Nechcete od nás teraz, aby sme tu rozdeľovali pozície, miesta, a toto robiť nebudeme. Ja som to tvrdil už na zastupiteľstve pred rokom, keď sa pamätáte, keď bolo tam vyhlásené, že niekto si tu robí kampaň, jednalo sa o tribúnu pre mesto vtedy. A ja som povedal, že mne kampaň začala sekundu po vyhratých voľbách, a to som myslel na poslanca. A samozrejme počúvať 3 roky o tom, že niekto nejde kandidovať, nechcel som nechať mesto na pospas a preto to moje uvaženie pre a proti už mám v sebe niekoľko rokov, takže nemám sa čím tajiť a preto sme tu. Takže všetkým vám ďakujem. Ešte jedna otázka. Budete kandidovať aj na poslanca alebo iba na primátora? Budem kandidovať aj na poslanca. Ďakujem vám všetkým, že ste sa zúčastnili na tejto mojej prvej tlačovej konferencii ohľadom primátora mesta Poprad. Dúfam, že sa stretneme aj na ďalších a prajem vám krásny deň. Dovidenia. Kto by chcel, pošle mu to mailom, že by ste nemuseli prepisovať keď, ale isto si tam... To nie je zlý nápad. No, dobre by bolo na to. Hej. Že by ste poslali, že to nemusíme prepisovať. Tak, ako ste dostali pozvanie, pošlem. Ja vám prídem do kancelárie a vám to pošlem. Hej? Dobre, jasné.